Vítam vás na dnešnej milej slávnosti, ktorá sa uskutočňuje pri príležitosti ukončenia školského roka 2017-2018 a súčasne dnešná slávnosť je aj rozlúčkou našich predškolákov s materskou školou. Keď sa vo svojich spomienkach vrátime dozadu a zaspomíname si na ich prvý príchod do materskej školy, zdá sa nám priam neuveriteľné, že uplynulo už toľko času. Teraz by ste takto krásne oblečení, tak milí rodičia, dúfam, že si zaslúžia ešte jeden veľký potlesk týmto našim absolventom.